Akciu. Vítame vás v našej high-tech produkcii nového spotu Play Clarkshine. Ako vidíte, začíname s dostavbou, hlavne nám dávajú dokoby prvé scény. Ak bude všetko dobre, tak to aj napravíme, dostane to farby. Môžeš sa kľudne popýtať chalanov, ako sa cítia? Výborne, malujeme scénu na žlto. Máme ešte dve vrstvy a uvidíme, čo z toho bude. Sme nachádzame na dni výroby, cenky nám stoja, krásne farebné, chýba nám pár produktov. Stavbu sme robili asi 50 hodín čistého času, v priebehu 2,5 dňa, takže 3 dní, 6 hodín spánku. A čo skoro začneme s osvietením, za chvíľočku dojde kamera. Sme momentálne v štúdiu Shining v Stúpave, kde budeme robiť vlastne akože spot, ktorý bude pozostávať z 5 úplne odlišných scén, ale sú také, že pekné pastelové farby, každý set má dve scény. A máme pár fantastických tanečníkov, ktorí budú mať grandiózny čas, až 2 sekundy na to, aby nám niečo ukázali v tej každej scéne. Presne o jeden z pozadí. Čo robíš, prosím ťa? Čo, som, idem zatrať do Španielska, tak chcem im ukázať, jak sa to má robí. Čo sa akurát deje, Bráško? Kámo, sme pred poslednou scénou s veľkým benzínovým fukáčom, ktorý zrazu ako keby mal prázdnu kanistru. Musíme ešte jednu, lebo teraz...